Na trnavskej železničnej stanici zachytil vlak 56-ročného muža. Záchranári mu poskytli prvú pomoc a s vážnymi zraneniami ho previezli do nemocnice. Podľa predbežných informácií utrpel viacnásobné vážne poranenia a jeho stav si vyžiadal intenzívnu lekársku starostlivosť. Kardiológ Jozef Beňačka z Piešťan, ktorý na nástenke vo svojej čakárni vyvesil politické odkazy, čelí reakcii Slovenskej lekárskej komory SLK. Hoci Beňačka nie je jej členom, SLK postúpi podnet Trnavskému samosprávnemu kraju a Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Dubajská čokoláda sa stáva hitom po celom svete a Trnava nie je výnimkou. Na sociálnej sieti sa objavil príspevok od obyvateľa, ktorý sa pýtal, kde ju môže kúpiť v meste. Obyvatelia Trnavy sa podelili o svoje tipy, kde tento sladký trend zoženú, od benzínových staníc až po kaviarne a potraviny v meste. Viac aktuálnych správ z diania v Trnavskom kraji nájdeš na trnavák.sk.